Čaute, dneska vás vítame a ideme hrať NPC Ord D. Čaute. Znamená to to, no a teraz to uvidíte. Kuba Aquarium. Dobre, ja som kriminál, ty? Hej. Ty tiež? Hej. No tak ideme. Musíme sa tváriť, že sme NPCčka a tí poliši na to nemôžu prísť. Kuba, ty máš bejsbalku, nie? No, ja mám bejsbalku. Čau. Že bez bejsbalku má každý môj klon. Som išiel okolo svojho klona. Tu podľa mňa utečem. To som na schvátok vybal. Kam ja len dúfam, že není za mnou. Kamo ja bežím. To kto je? To čo je? Disko. Jaké disko? Normálne disko. A tu sa ide? Kamo, idem sem vnúka. Ja som v akvárku. Jak v akvárku? V akvárku normálne, nevidíš? Každý je v akvárku. Ja som v akvárku. V akvárku skáčem. On má len jeden život. Yes! Jesse! Ja som v akvárku. Ako? Tu cez ventiláciu sa dá. Kamo to... Tu nikoho nezabijú. Nikoho. Yes! Dobre. Office. Shopping. Office. By som Dobre, ja sa si mohol... idem pre peňažky. Nechaj mi tu tieto peňažky. Tu hore. Daj mi triko. Máš 13 sekúnd. Dobre. Ja skáčem. Dobre, zapneme rýchlosť. Ideme si pre toto. A aj pre toto. Nie, tu není. Jak to? Dobre, tam som sa nedostal. Au. Špeciálne kolo. Čo tam bude? Jeden kriminál versus dvor. Kamu nechcem. Ja som šerif. A ja. Aj ostatní sú šerif. Oh, ja. Je len jeden Kriminál. kriminál, no. Tak to bude ťažké. No, to bude. Kamu ja idem pozorovať tohto tu. Ja som na Kam to sa seká, jak neviem čo. Hej. Dobre, toto je oný. No tak nie. Ani toto. Nemám ho. Kamo, lepšie je oné. Jeden šerif. Kamo, tamten. Tento. Ja garantujem, že je to on. Je to on. Není. Je to on. Ja som ho zastrelil. Ja nikoho neviem, lebo... Kamo, on mi bol podozrivý, že takto išiel, aha. Kamo, mne bol extrémne podozrivý. Tak som ho zabil. Dobre, hotel. Ten je dobrý. Či pirát? To napravo je celkom dobré. Pirátkov. Hej, pirátkov, to sa to. Ideme skákať. Ja som skákal. Nie ty. A ty skáče. Ale ja chcem ísť. Ja ťa tu nikdy nevidím. Kubo. Ale ja skáčem tu. To običko. Aha. Kamo, mne to presne vtedy zmizlo, keď som na to. Aha. Čo si? Ja som šerif. No, ale chcem vidieť do tvojho. Dobre, nezabiješ ma. Kamo, mne tam napísal don't shoot
NPC. Dobre, tento je podozrivý, idem ho streliť. Wow. Dal som ho dole. Kámo, on by bol extrémne podozrivý, tak som ho dal dole. Tento čo tu? Dobre, to bolo NPCčko. Ahoj, Filip. Čo som? Aha. Aký ja? Som si myslel, že si to ty. Som robil misiu, či... Ty koky, on ma klepol! Počkaj, kde bude? Aha, tu je. Tento, tu. On ma buchol po hlave, tak som ho ja odbuchol. Ešte ty a taký ten oný s dlhými vlasmi. Kámo? Ty debil. Ty dežo. Ty si tu išiel kde? Za domček. Aha, tam robíš. Čau, Filip. Aha, som si myslel, že si to ty. On ťa odbuchol. Ja mám jedno srdiečko, ukáž sa, chcem vyhrať. Filip, toto si ty? Povedz áno alebo nie? Kam ty kde bežíš? Ja bežím. Aha, vidím ťa. Nestrelíš. Počkaj, keď ťa strelím. Nestrelíš. Ja vyhrám. Kámo! Ja som chcel do teba, tam také buché NPCčko tam išlo. Povedal som, ma nestrelíš. Ja som tam na schvál strieľal. Či bežal. Ty jeden. Tam nie sú peňažky. No tak si idú pre iné. Mám 1900. Ja mám 4840. Potom 2500 na bejsbalku. No počkaj, keď budem na budúce ja kriminál a ty šerif, no tak ťa buchnem po hlave, utečiem ti a ty ma neodbuchneš. Nevadí. Kam? Však ja aj tak nikoho neodbuchávam na šerif. Ja, lebo ty iba NPCčka. Kamo? A sem tam badakoho trafí na Tu na tom tobogáne je jedna časť na začiatku, kde keď sa toho dotkneš, no tak spadneš. Počkaj, keď budeš šerif? Ja som kriminál. Aha, som pravel. Si ja tak stojím. Čo je to? Kamo, počkaj ty. Ja iba teraz môžem. Môžeš iba teraz? Hej. Kámo, zase do NPCčka si Ty debil! Ty bežo! To si nevšimajte tú nadávku. Dobre. Ako dávajte lajky, odbery, komenty, zdieľajte. A ako, neviem, či ste si už pozreli, som vydal to video, kde sme boli so psami cez horu a hovoril som tam o pamiatkách. Že to môžete navštíviť. Ale za 50 lajkov na tom videu pôjdeme na Magin hrad. Že ak tam nebude 50 lajkov, nepôjdeme. To je jediná podmienka. Jediná. Áno. Čiže prosím, dávajte lajky, odbery. Tu je 2000. Mám bejsbalku blue. Ja mám orange a to je krajšia. Za koľko si to kúpil? Za 2500. Ja za 2000. To je jedno. A to som ja. Ako? Kamo. Dobre, Kubo, povedz. Aha, vidím. Lebo ja si idem rýchlo skinu zmeniť, lebo ja nechcem. Máš 2 minúty 57 a potom ešte dáke. Nevadí. No nie. Nech to vyhral. Edit avatar. Kamo, idem. Dobre, tu som. Toto chcem. Dobre, vyhral. Fuj. Šerifovia vyhrali. Totok. Free. Dobre, Fuj. mňa porazí. Ja chcem ísť tam hore. Ja sa teleportujem kde. Nechcem asi. Ty čo robíš?
Čo nevieš, robím si. A ty tam? Hej. Dobre. Kamo. My za chvíľu ideme na Hrachovo. Dobre. Som tu kde sa teleportoval. Lenže neviem, čo sa tu deje. Čo to je? Chcem ísť späť. Jak? Počkaj. Ja sa vraciam. Mám lepší skin. Filip, ale ty sa nevraciaš. Ja som sa kde teleportoval omylom. Čiže ty si tu so mnou. To je iné. Čiže lívni sa a daj sa naspäť. No tak to urobím. Dobre, dámy a páni, zase ideme sa lívnuť už. Pretože... Dáku blbosť Kubo spraví. Hej, dáku blbosť. Podľa mňa. Dobre. Som si dal tričko, ktoré som mesiac nevedel nájsť. Aha. Tu nabolo medzi postelou. Počkaj, ja niečo vyskúšam na mikrofóne. Dám si iný obal na ňo. Hospital. Kam ja na tebe ešte nie som napojený. Lebo mne sa to ani nelíbilo. Ale už sa ide. Tak Ja som kriminál. To si nevšímajte, čo ja hovorím. Tak neviem, či je lepšie, alebo ako. Mne sa nedá ten skin. Hej, je tu Luffy. Aký Luffy? Kamo, ja som pozeral, pozrite si One Piece na prehrajto.cz, ale musíte si tam zaregistrovať, sa tam musíte. Ja som sa tam zaregistroval, lenže problém je, že nemôžem pozerať už 3. sériu. To je to najhoršie. Mne sa to seká dosť. Ako na budúce natočíme Not Easy Obi. Ale ty naozaj nedojdeš. Ja som na jedna stage. To kedy si hral? Dneska. Čo? Sa kamerou hráš? Hej. Sice ja tak čo? Ja to chcem dohľať celé. Tento... Pozri, podozrivý. tá gulička, ne? Tá chlpatá gulička na mikrofón, ja zisím. Nevyhali! Čaka čo, krimináli? Hej. Čaka čo? Čaka čo? Čiky-čaky? Čiky-čaky? Dobre, môžeš ísť. No ja sa napájam. Ale ja chcem tú čiernu guličku. Lenže som asi urobil takú chybu. Aj nejde mu to. Mám level 8. Nie, ja som sa podľa mňa napojil na taký server, ale nie na teba, ale na taký server. Tebe sa neseká mobil, ty sa odpoj. Mne sa seká na Robloxe mobil. Kde máš tú guličku, onu? Niekde v izbe. Niekde v izbe, ja som v izbe. Spálni. Spálni. No tak si chod sám. Aha, ja som tu na tebe. Ty nie si na mňa. Som. Ty Čau. si. Špeciál. Iné kolo. Jeden šerif. Kamo, zase jeden kriminál. Aha, nie. Spellrun. Ja som kriminál. A ja. Počkaj, čo sa tu deje? Chcel by som buchnúť, lenže ešte 8 sekúnd. Aby som mohol buchnúť. Čau, Luffy. Však Luffy tam bol. Uá! Ja bežím! Ja som pridákom. Asi. A tu. Treba robiť. Kamo, idem ku tabuli. Tu. Kamo, to je extrém dobré. Keď robíš s bejsbalkou, udieraš. Hej. Oného, to je extrémne dobrá animácia.
Kamo, ja musím utiecť. Ale budem musieť potom. Možno. Utekaj! Kde som? Aha. Dobre, kde mám úlohu? Aha, dobre. Kde je taký policista? Chcel by som ho odreť a utiecť. Lenže neviem, kde sa nachádza taký policista. Ja som malý. Ojojoj. Uja. Hej, ujovia! A kde som? Ja som bol maličký. Počkaj, buchnem tohto policistu. Čau. No tak som ho nebuchol, lebo išiel iným smerom. A to sú bol asi ty, nie? Čo ja? Čiže som búchal. Mňa si nebuchol. Ja ťa buchnem, keď ťa nájdem. Čau, Filip. Čau. Ty? Hej. Čau. Ja tu búcham. A poďme cez kanalizáciu. Hej. Čo je to? A ty máš iné misie, ja som mal tu na... Ja Som mám tam búchal. inde. Kamo, ten policista nech ide okolo mňa, ja ho buchnem. Kamo, ja mám tam. Poď sem, policista. Poď, Fízel. On železie. On je hacker. Hej, hacker. Kamo, kde si, poď sem. Tu som. Čau, poď, stoj, pri mne. Toto si ty. Ja chcem buchnúť. Kamo, ja som ťa chcel buchnúť. A to sa dá? Asi. Nedá. Včera sa mi vôbec nedalo. Kamo, vydali sme. Nie, Prison je najlepšia mapa. Tam som nevedel hrať predtým. Kamo, to je najlepšia mapa. Hej, viem, a tu najprv mne pása. Dobre, idem si pre peňažky. Mám 569. 69. Ja idem sem West. Nič. Potom ideme do Nič. Not Easy Hobby. Potom na budúce pôjdeme. Nie teraz. Žaj. Teraz jednu hru, potom na budúce natočíme Zajtra. ďalšiu. Zajtra môžeme. Zajtra natočíme nočný obyd. Ja som kriminál. Ty nepozeraj mi. Ja ťa zase Počkaj, zabijem. keď ťa buchnem. Ja ti môžem ukazovať. Ja som hneď na teba buchol. Toto si ty. Prečo? Prečo strieľaš len do Lebo mňa? podozrivý. Podozrivý? Podozrivý? Ty keď si podozrivý, ty takto utekáš. Takto utekáš. Len ten buchol. Kamo, on sa začína cítiť do mojej osoby, čo stále taký podozrivý a potom ja ho zabijem. To sa nedá. Počkaj, ja to dám. Ako som tam mohol spadnúť? Poď, ja som tu. No aspoň som dvoch zabil. Nevadí. Už si mŕtvy? Hej, ale aspoň som dvoch zabil. Haha. Kámo, ja sa tam chcem dostať. Kde? Ty si tam? Hore, taká mrkva tu so mnou skáče. Nie! Ja som spadol! Ja som hneď na prvom spadol. Idem si pre peňažky. Čau. Čau. Sú moje peniaze. Peňažky, moje. Moje. Počkaj, ešte tu sú dole. Moje. Ja zbieram peňažky. Tu je. Kde? Ja idem pre ne, ja. Ja som ich zobral. No, ty jeden. Počkaj, idem po schodoch. Ale tam predtým bolo, neviem ako sa... Luffy. Kamo, Luffy vyhral! Vidím. Čo V sklzávke bolo. Kamo, Peniaze. predtým nebola, a teraz je? Bo to sa random Počkaj, ja tam hore spánuje. idem. Ja sa tam hore dostanem, podľa mňa. Mám peniaze. No tak maj už! Shopping mail. Kamo! Nie, totok. Kúpoť rýchlo. Kamo, ako sa tam dostanem?
Oj, shopping mail. Wow. Kamo, ja sa tam nedostanem. Kde sa nedostanem? Na Kriminál! No počkaj, keď ťa ja strelím. Ja ťa strelím teraz. Prisahám. Držte mi palce, aby som ho strelil. No, vyhľadnem si jeho telo. A to, on je podozrivý tu na. Ty si podozrivý. Kamo, našiel som tu ďalšieho. Dobre, dal som ho dole. Aha, to si ty. Tu si vyšiel z kúpeľne. No, tento. No tak to nie. Mám dva srdiečka. Ale jedného som zabil. Aha. Som dobrý na to. Búchanie na teba. Kde si? Dobre, zabil som takého oného. Aj keď som ho chcel do tvojho tela zabiť. Do tvojho tela buchnúť. Čau. Si šiel okolo mňa, tak čo chceš? Aha. Prečo ma je vidno? Kebyže ťa ešte vidno dlhšie, tak by to bolo extra dobre. Kde si ty kokot? Ty sa schováš v tomto obchode. Filip. Ty jeden. Počkaj, ty si prešiel tam okolo. A tu si. Pri mne si. Čo okolo? Tu si išiel, von z obchodu si išiel teraz. Nešiel. Tak si išiel do banky. Do ich banky, tu je banka? Tu je banka. Není. Ty si v nej. Není. Vidno ma? Kámo, ja neviem. Aha, vidno. Vidno také červené? Nie. No tak nie. Nie som tam. Nie som v banke, to ti poviem. Čau. To si bol ty? Hej, to som ja. Čau. Dežo! No? Tebe sa to páči, tak aj mne. Páči sa ti to, keď ma zabiješ takto? Ja som ti nezabil. Nie. Iba som ťa buchol po Iba si ma hlave. dvakrát zabil, keď si bol šerif. Nie, ja som ti buchol po hlave. No? Crazy Construction. Hej, Crazy Construction. Tam sa dá veľmi dobre utiec. Hej. Ak ty nebudeš šerif. Ja ti utekám, lebo ja ťa buchnem a hneď utekám. Však to robím aj ja, lenže ty si nerobil úlohy, no tak ťa bolo vidno. Ti ukázalo to červené. Vtedy si bol v kanalizácii. Hej. Bol som. Ukazovalo to červené. Ja som nevedel, že mám byť stále tie misie. Ale musíš. Inak ťa bude vidno. Nevadí. Ja som tam hľadal pri banke. A potom... Banka. Kriminál. Dobre, teraz utečieme. Filip, kde si? Ja som... Tu? Ja idem ku úlohe. Filip, ideš po takej drevenej hore? Si išiel? Lebo ja práve idem. Aha, čau. Nie, to nie si ty. Toto som ja. Idem robiť svetlo. Neviem za tebou. Idem robiť svetlo. Svetlo búcham. Dobre, padám. Wow. Ja ten stále prenasledoval. Filip, to si ty tu? Čo robíš elektriku? Nie, to nie si ty. Mám úlohu. Čau, ty si išiel cez dvere?
Hej, asi. No tak to som išiel. Kamo, kto ma tu zabil? Beat ma zabil. Kamo, za chvíľu 9:30 by sme mohli ísť. Nie. Alebo kedy pôjdeme 35. 40. To za toľko. Ak by ste chceli vedieť, presne teraz je 9:24 alebo 9:25, lebo hodiny sú dosť blbo nastavené. To si ty? Neviem, ja som už zabitý, tak čo chceš. Ty si zabitý? Ja som mŕtvý. Aha, preto som ťa tam nikdy nevidel. No. Lenže tá vaša mapa je kde tam, predo mňou. No. Ako ja chcem bežať. Ako ja idem misiu spraviť. Na hajzli asi. To je. Na hajzli. Kamo, peňažky! Peňažky! Zoberiem z tých. Ja. Ja som vedel, že to je hajzel. Peňažky. Mami. Bežíme. Bežíme inde. Bežíme. Keby sa mi neseká. No kedy sa mi neseká, budem si musieť vyčistiť mobil. Ako sa čistí mobil? Ale ja mám takú apku, že čistenie. Pozri to aj na Ale to je mojom. dobrá apka. A tu je na kanáli. Kabel. No, skoč tam! To nejde. Na počítači by sa ešte lepšie hralo. Akože hej. Na počítači sa extrémne dobre hrá táto hra. Dobrý deň. Teba už zabili? Je to stále. Sa držíš ešte? Som nemyslel. Ja som dobrý. No, že predtým som bol lepší ja. No teraz si už ty. Teraz si na mojej úrovni. Kriminál. Sú nejaké peňažky. Kriminál. Do NPCčka strelil. Hej. Ja a ešte taká pani. Dobre, jeden šerif a ostatní sú krimináli. Mám 1003. Guns je za 1500. A najdrahšia je za 3 milióny. Quests. Čo tu máme? Nesi tu Claim! Čo 3 milióny čoho? peňazí. Prečo? Pozri si zbraň. Aha, jaká. Ukáž. Tak toto. 325. Snajperka. Kamo, idem shopping mall. Už není. Už není. Kamo, Special one. asi za chvíľu skončíme. Hej, za chvíľu. Dáme si ešte 2 hry. Toto kolo... Budem si 10 drive. Je to tam? Hej. Kamo, mne sa to teraz len. A ja som kriminál. A ja asi. Neviem. Nie, ja som šerif! Skús ma buchnúť, tak uvidíš. Prečo? Nebuchaj ma toto kolo. Si vedľa mňa asi môj brat, čiže nebuchaj ma! Dobrá, Kamo, už si pri mne, už ťa vidím. Ty ma nezabíjaj! A prečo? Ja ťa musím. Ja ťa nechám na budúce, ak budem šerif. Už hej. Ale ja chcem vyhrať. A mne sa seká mobil. Daj mne kus. Neviem, čo sa deje. Kde? A čo? Počkaj, tento je zlý. Môžem ťa vás buchnúť. Nie, lebo ťa zabijem. Bolo to NPCčko? Hej. Tam už ide. Ale tak máš koľko životov? Koľko si máš Samsona? Neviem, ale mám 10, nie, už iba 9 životov. Tohto strelím. A bolo to NPCčko, ako inak. Tvoje telo NPCčko. Kámo, mne sa strašne seká.
Hej, vidím. Na začiatku sa mi nesekalo. Iba teraz, kamo. Ty ideš do banky. Práve. Filip, priznaj sa. Nejdem do banky. Nie, ale si. Nie. Nie som. Doriti. Však vidíš, ti hovorím, že to nie som ja, ale tak nepočúvaš. To je jedno, toho veľkého musím zabiť. Čau. Sme iba tvaja. Už ideš do banky. Nejdem. Ja sa prechádzam. Asi. Pomoc, musím ísť robiť misiu. Inak ma tu bude vidno. Kubo, týmto! Kubo, ak chceš, môžem ti poradiť. No tak poď ku mne. Tu som. Kde si? Tu. Tento. Tento vysoký? Hej. A mňa nehaj nažive. Tento. Kubo, tento, pri mne. Tento. Dík. A ja ti budem pomáhať. No, ktorý? Ja musím vidieť. Ale aj ja. Lebo ak niekto urobí misiu, ja som mŕtvý. Tam je misia, čiže tam takto pôjde. Podľa mňa. Koho ešte potrebuješ? Ja potrebujem teba. Iba? Hej. Tak ma zastrel. Kde si? Poď ku mne. Poď ku mne. Aha, vidím ťa. Dostaneš ešte headshot? Stoj. Ty si! Čo, dostaneš headshot? Ty inbic. To je za to. Vyhral som. Nepoctivo. No veď, ale dobre, že som ti pomohol. Dobre, už sem idem. A nie. Takto. Dobre, dneska sa s vami lúčime. Čakaj, ešte jednu hru. Nie, dneska sa s vami lúčime. Čaute. Hej. A dávajte lajky, odbery. A dávajte lajky aj na to, čo sme boli s obsami, aby sme mohli ísť na Magin hrať. A čaute.